Takže čaute, tu je Lizzy a vítam vás u svojho nového videa, ktoré bude review na čiernu masku od Pilatenu. Jedná sa o túto masku. Ako si môžete všimnúť, je to vlastne iba vzorček masky, ale obvykle používam tieto, takže mne sa nejak moc neoplatí kupovať také tie väčšie tubičky. A v poslednej dobe strašne veľa youtuberov, respektíve skoro youtuberiek, robí na tieto masky hodnotenia, alebo si vytvárajú tie masky sami. A ja osobne som si pozerala, že si vyrobili tieto masky od Plus Size by Julie a od Lenky z kanálu Lenka. Mimochodom veľmi dobré tipy, tento vyskúšať sama, takže uvidíme, či to bude lepšie, keď to vyrobím sama. Bohužiaľ neviem momentálne, či tu v Anglicku zožením niekde čierne uhlie, pretože hľadám všade, ale vôbec nikde to nebolo, takže uvidíme. Ale inak som videla hodnotenia hlavne u Carib Beauty a u Marlene, ktoré ako jediné odoberám, inak som to nevidela asi u nikoho iného a pokiaľ jo, tak je to možné, že som to videla ešte aj u niekoho iného, ale fakt je taký, nie som 100% istá. Takže ideme na to. Ako prvé odporúčam vyčistiť si tvár a nie to dať proste na masknú tvár alebo od make-upu. Takže si ideme odčistiť tú tvár. Ja používam Garnier Skin Natural. Takže nejak si klasicky proste, ak si idete očistiť tvár predtým, než si nanesiete make-up, prípadne po make-upe, klasiku. Používam toto, síce to nie je moc dobré na moju pokožku, ale ono mi to najlepšie vyčistí tú tvár. Keby ste sa takýchto čudovali, prečo si vlastne čistím aj to spodok pod bradou, tak ja si obvykle tú masku dávam aj tam, pretože ja si vlastne používam na úplne celú tvár, takže keby náhodou. A hlavne si vždy potrebujem poriadne vyčistiť svoj nos. Ok, keď máme tvár čistú, ja aj keď som si dala dole make-up, tak som mala úplne, totálne špinavý túto blbosť, ktorá neviem momentálne ako sa volá. Teraz si hlavne zopnem svoje vlasy, aby mi nezavadzali pri nanášaní masky. A takisto použijem aj takúto blbostičku, aby som si dala úplne preč aj tieto vlasy, ktoré tu mám a ktoré mi momentálne úžasne stoja. Pretože si vlastne budem dávať masku aj nač. OK. Takže keď mám keď mám tvár očistenú, zarobené vlasy, aby mi to nikde nešlo, tak idem na nanášanie masky, ktorú nemám otvorenú. Hotovo! Tak ideme na to. Mimochodom, ja na nanášanie masky nepoužívam absolútne žiaden štetec, nanášam to prstami, takže aby sa náhodou nedivili, že prečo na to nepoužívam nejaký štetec. Už som si tým raz jeden štetec zničila, nechcem to nejak moc zopakovať, takže asi tak. Ok, ideme na to.
OK, takže keď máte masku nasadenú, uschnutie trvá takých 30 minút, niekedy aj menej, podľa toho, akú vrstvu si dáte na tvár a v akom prostredí sa nachádzate. Ja sa obvykle obvievam niečím, aby som to mala urobené rýchlejšie. Takže ja sa vám ozvem opätovne, keď to už bude uschnuté a keď to budeme zúpavať. Takže... teraz sme späť. Maska je už úplne suchá a očividne, pokiaľ ma budete zle počuť, tak pardon, ale je to fakt uschnuté a dosť ťažko sa s tým rozpráva. A tak myslím, že môžeme ísť na to a dať si ju dole. Ja si väčšinou vždy takto nejak pomáham s tou pusou. A idem na to. Osobne tí, ktorí hovoria, že to bolí, tak majú niektorí hodne pravdu. Mňa to väčšinou bolí v týchto oblastiach, pretože tam mám malé chlopky. Takže to je niekedy fakt bolestivé. Ale nič, myslím, čo by sa nedalo zniesť. Jo, išlo to skoro dosť dobre dole. Pokiaľ by ste sa divili, prečo to išlo tak strašne mi rýchlo dole, tak ono na to môžem povedať, že to je hlavne z toho dôvodu, že ja osobne túto masku používam docela často. Takže mi to nerobí nejaký moc veľký problém. Tu sa mi niektoré časti moc dobre neuschli, čiže tam bol strašne veľký nános toho. Ale na to niečo mám, takže to zatiaľ prosím pekne nevšímajte na mojej tvári nejaké tie čierne blbosti. Musím povedať, že na to, že som si včera riadne čistila pokožku, fakt riadne, tak tu je veľa častí, kde mi to vyrvalo tie biele blbosti, čo mám na tvári. Aj keď asi neviem, či to dobre budete nejak vidieť. Ale je to tam toho hodne. Keď tak sa to pokúsim nejako odfotiť, aby to tam bolo riadne vidieť. Osobne toto je z tejto časti. Som tam mala riadne veľa bordelu, jak sa hovorí. To isté aj na nose. To tiež na tom nose. To bolo toho tiež hodne veľa. A samozrejme na druhom líci úplne to isté, takže toto je časť z líca. Vidíte, aké to je úplne, ale úplne. Takže asi tak. A z čela... Páni... Na čele som toho nejak moc veľa nemala. Tu tam toho nemám vlastne čo ukázať. Tu sú vlastne fakt jedno líce, druhé líce a samozrejme nos. Keď takto fakt vždycky nejak odfotím, pridám do videa, prípadne to budete vidieť mať v popisku videa link na obrázky. A teraz samozrejme, aby som sa zbavila týchto ostatných blbostí, ja na to používam takúto penu, ktorú mám ešte zo Slovenska, z DM-ky značky Balea. Dám si troška peny, fakticky maličko peny, aby som si prečistila. Keď mám všetko hotové, celú tvár vyčistenú s touto penou, tak samozrejme, keďže maska nie je žiadna hydratačná ani nič, tak ju pekne vyhydratujem.
používam takýto krém od Oriflameu. Je to Optimals Oxygen Boost Cream. Je to troška pre staršie osoby, toto je z kategórie plus 45, ak sa nemýlim. Pokiaľ by ste si hovorili, prečo ja používam niečo tak pre staršiu kategóriu, tak to je hlavne z toho dôvodu, že pre túto kategóriu je vždycky robené niečo, čo ešte viacej im vyhydratuje tú pokožku, pretože sú to predsa len jemne staršie osoby, takže im to je lepšie, keď majú niečo o mnoho lepšie hydratačné. Stačí mi iba fakticky máličko, preto mi asi tento krém vydržal pomaličky 2 roky, pretože ja ho príliš nepotrebujem, pretože on skutočne veľmi dobre hydratuje. Mimochodom nerobím žiaden product placement alebo niečo také. Ja by som povedala, tak fakt nerobím žiaden product placement ani nič. Ja osobne Oriflame používam už asi tak od 13 rokov, čiže to bude asi 10 rokov. Objednávame si odtiaľ hodne dlho, takže asi tak nejako. Samozrejme, mám tu potom ešte takéto utierky, sú to antibakteriálne, ktoré ja väčšinou nepoužívam na tvár hneď, pretože ja si to vlastne vyčistím tou penou, ale momentálne použijem toto, aby som si vyčistila ruky od toho krému, aby som ich nemala mastné. Zhodnotila. Osobne masky Pilaten používam asi niečo cez 2 roky. Som s nimi spokojná, tú pleť mi skutočne riadne vyčistia. Obvykle ich mávam viacej ako 30 minút. Momentálne som ju mala asi nejak cez 40, zhruba. Mala som ju hodne dlho, pretože čím ju máte na sebe dlhšie, tým viac vám stvrdne tá maska. A potom vám to viacej a viacej vyčistí tie pory. Ja som ju mala asi pred 4 týždňami, som ju mala asi 2 hodiny na tvári. Ale samozrejme, potom to bolo hodne bolestivé ju dávať dole. Pretože to fakt potom úplne ťahalo tú kožu a tie malé chlpky, ktoré mám na tvári, fakticky skutočne boleli. Ale vyčistilo mi to tú pleť fakticky úplne na 100%, úplne som sa až divila, jak bola čierna maska totálne biela. Doteraz som s tými maskami nemala absolútne žiaden problém. Osobne preferujem skutočne takéto maličké, čo vyzerajú vlastne ako vzor. Ako vlastne nejaká vzorka toho daného produktu. Osobne používam radšej toto než tie väčšie tuby, pretože viem, že jednu mám na celú tvár, na jedno použitie a tú veľkú niekedy robilo strašne veľký problém to nejak poriadne odmerať a proste toho nepoužiť až tak nejak príliš veľa. A proste keď som vedela, že toto mám na jedno použitie, na celú tvár, prípadne niekedy, keď som vyslovene potrebovala vyčistiť len nos, prípadne túto bradu alebo čelo, tak som to väčšinou proste používala niekedy aj na 2-krát, na 3-krát, fakticky podľa toho, čo som si išla vyčistiť. A keď som mala tú veľkú, čo som tú veľkú mala asi iba jednu, bolo to nejak tuším 100 ml a vydržalo mi to asi bol asi tak mesiac a pol, pričom fakticky tieto masky, tie maličké vzorčeky mi hodne dlho vydržia. Ja tieto masky používam
obvykle docela často, podľa toho, koľko ich práve mám. Momentálne táto moja bola úplne posledná, ktorú som svoju poslednú masku použila do tohto videa, ktoré si budem musieť znova objednať. Obvykle tieto masky používam nemoc často, obvykle 1-krát za týždeň. Čiže vlastne v priemere 4-krát za mesiac, niekedy aj častejšie, podľa toho, či idem na nejakú akciu. Napríklad ja ako cosplayerka, tak väčšinou, keď som mala v priebehu jednoho mesiaca viacej tých konov, čo sa v minulosti, keď som žila ešte na Slovensku, hodnekrát stávalo, tak som použila tú bez randy, tú jednu masku 3-krát každý jeden deň počas toho daného konu. Raz sa mi stalo dokonca, že behom mesiaca som použila tých masiek asi 14, pretože som bola vlastne na viacerých konoch ten mesiac a tie kony samozrejme mali viacej dní. Jeden kon mal 4 dní, druhý kon mal 3 dní, ďalší 4 dní a takto, čiže vlastne každý jeden deň som to proste použila. Väčšinou tieto masky používam predtým, než sa naličím, pretože potom viem, že nebudem mať žiadne také tie staré kožičky na tvári, keď sa naličím, takže mi to väčšinou vždycky skutočne pomohlo a hlavne pre mňa, ako pre cosplayerku, boli tieto masky darom z nebies, pretože som sa nikdy nemusela báť, že keď som sa nalíčila, tak som mala na tej tvári vždycky také tie maličké šupinočky, ktoré mi vždycky skazili ten vzhľad a potom sa pri najhoršom dana tam fotka musela nejak vyretušovať, takže som bola fakticky rada za tieto masky. Čiže osobne za mňa tieto masky majú rozhodne palec hore. A samozrejme, keďže už som na začiatku videa hovorila, tak strašne veľa youtuberiek sa snažili túto masku vyrobiť. Takže ja osobne dúfam, že tu nájdem to čierne uhlie, aby som si ju vyrobila tiež. Pretože som na to videla strašne dobré recenzie a že to fakticky pomohlo. Takže uvidíme. A to je asi na dnešné video, všetko by som povedala. Budem samozrejme rada za každý like, za každý dislike, prípadne odber, prípadne pokiaľ moje video niekam zdieľate. A taká menšia rada na záver, ktorú som si už vo videu hovorila, nechajte si tam tú masku dlhšie, osobne to odporúčam. Áno, bude to troška bolieť, ale vyčistí vám tú tvár ešte viacej. A samozrejme, ja ako cosplayerka 100% odporúčam túto masku pre vás, drahí cosplayeri, cosplayerky. A keď tak napíšte mi do komentárov, či ste s týmito maskami nejak mali skúsenosť, alebo sa to len snažíte a idete vyskúšať. Budem rada fakticky za každý ohlas. Takže zatiaľ sa vidíme a čau!